V utorok večer sa v telocvični na Východnej konal veľkonočný turnaj florbalových nádejí. Najskôr sa predstavili kategórie najmenších, ktorí vo vzájomných súbojoch ukázali, že s nimi tréneri odviedli kus dobrej roboty. Niektoré detičky nevedeli držať hokejku, držali to ako metlu. A my máme s nimi špeciálne cviky, špeciálne tréningy, aj pohybová aktivita, rozvoj taký všeobecný, koordinácia tela, štafety. Takže tie detičky to majú ako telesnú výchovu. Venujem už asi od 5 rokov. A teraz máš koľko? 8. Takže už 3 roky sa tomu venuješ a baví? 6 rok som sa to začal len hrabať a už 7 som začal chodiť na tréninky. A povedz mi, bolo to ťažké sa to naučiť? Bolo to ťažké. A čo je na tom najťažšie? Najťažšie je, keď urobíš chybu, už to nejde vrátiť. Pred 2 rokmi a preto, lebo môj otec hrá tiež. Takže ťa ocino prilákal k tomu, alebo si videl, ako to ocinovi ide? Obidvojo. Ja som hral predtým florbal, ale začal ma viacej baviť tento florbal. Tréneri sú dobrí a cvičíme napríklad zdvíhanie a bežíme. A aj sa ti niekedy stane, že sa ti nechce ísť na ten tréning, alebo ťa to baví? Niekedy sa mi to vstáva, keď mám také hroznejšie dni v škole. Potom čo? Kto ťa presvedčí, aby si išiel? Obidva rodičia, oco aj sám, oco aj mama. Pre takého florbalového odborníka, ako ste vy, je zrejme radosť pozerať na tieto deti. Áno, veríme, že z týchto detí vyrastú naozaj originálni florbalisti. Hoci sa to teraz ešte tak nezdá, možno, že to je taká obsekávaná, ale hlavne deti majú z toho radosť. Ale my v niektorých vidíme veľké talenty, takže len pracovať. Chcú, ono, teraz ma trošku mrzí, že je málo detičiek, ale sú aj chordavé, ale viac menej sme robili turnaj aj pre 25 až 30 detí. Teraz je ich tu len, myslím, 16. Ono je vzácne, že vidíme tak chlapcov, ako aj dievčatá, čiže florbalu sa môže venovať kdokoľvek. Áno, tie dievčatá môžu byť starší o 2 roky a môžu hrať s chlapcami, ktoré sú o 2 roky mladší. Takže oni majú takú výhodu. Napríklad dievčatá vo Filiakove sú staršie a tie nás bijú, lebo sú silnejšie, sú mohutnejšie a dávajú aj pekné goliky. A možno povedať, že v podstate vďaka vám naozaj aj ten florbal začína rezonovať v tej spoločnosti, že naozaj už to nie je to, čo bývalo kedysi, keď niekto ani netušil, čo to je? Áno, zoznamujú sa s týmto športom aj rodiny, ktoré predtým o florbale nepočuli, možno, že od kamarátov, že kamarát, kamarátka to hráva, alebo spolužiak, spolužiačka. Alebo rodičia hrávajú našu turčiansku florbalovú ligu a tak postupne nám tie deti zverujú a my v nich nevidíme len výsledky, hej. Ale naozaj to, keď budú aj prehrávať, nevadí. Oni sa musia naučiť aj prehrávať, ale hlavne vidíme, tak ako som povedal, tie pokroky. Chceš sa florbalu venovať ešte dlho? Áno. Kam by si to až chcel dotiahnuť? Asi do slovenských majstrov. Do nejakej lepšej ligy.